Dobrý deň. Milí žiaci, som Libuša Simendičová a dnes budem vašou profesorkou zemepisu. Najprv vám chcem povedať, že budeme sa učiť o metodickej jednotky a to je atmosféra. Predtým, ako čo vám začnem rozprávať o atmosfére, chcela by som, aby sme sa spamätali, čo je to geografický obal. Vlastne, čo utvára geografický obal. Pomôžem vám. Tu máme 4 sféry. Litosféra, atmosféra, hydrosféra a biosféra. Vieme, čo je to litosféra? Litosféra je pevný povrchový obal Zeme. Hydrosféra? Áno, hydrosféra je vodný obal Zeme. Biosféra? Biosféra je obal, ktorý zahrňuje celý živý svet na našej planéte Zem. A atmosféra nakoniec, ktorá je dnešná metodická jednotka, je plynný, čiže vzdušný obal Zeme. Atmosféra obkoľuje celý povrch planéte Zem. Ona nám z vesmíru vyzerá ako tenký modrý závoj. Atmosféra je veľmi zložitý obal. Pozostáva z viacerých vrstiev. A to je troposféra, stratosféra, mezosféra, termosféra a exosféra. Keďže stokať trochu nové výrazy, ťažšie výrazy, zopakujem ich a môžeme a spolu. Troposféra, stratosféra, mezosféra, termosféra a exosféra. Troposféra je najnižšia a najlepšie preštudovaná sféra. Ona siaha po výšku asi 8 km nad pólmi a asi 18 km nad rovníkom. Všetky hlavné udalosti, ktoré súvisia s počasím, ako sú vetry, dážď, búrky, nastávajú v troposfére. Ona je najhustejšia vrstva a obsahuje asi 80% celkovej hmotnosti vzduchu. A čo je to vlastne vzduch? Vzduch je zmes. Najviacej je v ňom dusíka, a to asi 78%. Kyslíka 21%. Argon asi 1%. Aj ďalej máme oxid uhličitý a ostatné plyny. Nesmieme zabudnúť, že najviac máme vodnej pary, ale jej obsah je premenlivý. Taktiež, čo je veľmi dôležité pre troposféru, je to, že teplota klesá lineárne o 6,5 stupňa na každý kilometer. Ďalšia sféra je stratosféra. Stratosféra sa nám rozprestiera do 50 kilometrov a časť stratosféry vo výške 19 až 23 kilometrov je bohatá na ozon a nazýva sa ozonová vrstva alebo ozonosféra. Ona má ochrannú úlohu, lebo zmenšuje škodlivé ultrafialové slnečné žiarenie. Nad stratosférou je mezosféra. Mezosféra je najchladnejšia vrstva atmosféry. Teplota na hornej hranici klesá až do minus 90 stupňov Celziusových. Najvyššia vrstva atmosféry je termosféra. Vzduch tejto sféry je veľmi rozriedený a jeho teplota presahuje až 1000 stupňov Celziusových. Hranicu medzi atmosférou a nekonečným vesmírovým priestorom utvára exosféra. Keďže sme sa naučili, čo je to atmosféra a ako sa atmosféra rozdeľuje, môžeme ísť krôčik a ďalej. Teraz budeme rozprávať o počasiu. Čo je to vlastne počasie? Každý deň počujeme o ňom, každý deň sa aj my pýtame na počasie. Definícia počasia je, že je to stav atmosféry nad určitým miestom vo chvíli pozorovania a merania prvkov a javov počasia. Možno sa vám zdalo veľmi
ťažké toto napísané, táto definícia, ale verte mi, že vôbec nie je. Ako čo aj sám zemepis je veľmi ľahký, tak pochopíte, že aj táto definícia je ľahká. Pôjdeme s analýzou čas po časť a to hneď zistíme. Je stav atmosféry nad určitým miestom vo chvíli pozorovania. Čo to znamená? Že teraz ja navolám si svoju kamarátku, ktorá je, dajme tomu, v Novom Sade a opýtam sa jej, aký je stav atmosféry nad určitým miestom. Čiže v Novom Sade ona pozrie cez okno, pozerá tú atmosféru a povie, že nad určitým miestom, čiže v Novom Sade, prší alebo vietor fúka, znamená vo chvíli pozorovania. Stav atmosféry nad určitým miestom po chvíli pozorovania. Znamená v tom mieste, v Novom Sade, v tej chvíli, keď rozprávam s kamarátkou, stav atmosféry je taký, že je slnečno, fúka vietor a tak ďalej. Ďalej pokračujeme merania prvkov počasia. Čo my meráme? Mňa zaujíma aj v Novom Sade, aká je napríklad temperatúra vzduchu. Zaujíma ma ten vietor, ktorou rýchlosťou fúka. Aký je možno vzdušný tlak? Znamená, to sú všetky prvky počasia. Teraz tuším, že vám je táto definícia oveľa jednoduchšia, aby ste ju pochopili a naučili ste sa ju. Ja som už niektoré prvky počasia spomenula v tom príklade. Povedala som o teplote vzduchu, tlak vzduchu, vietor som spomenula, zrážky, ale máme ešte vlhkosť vzduchu, oblačnosť a slnečné žiarenie. Meteorológia to je veda, ktorá skúma počasie a prvky počasia. Ale pôjdeme radom. Spomenali sme, že do prvky počasí patrí slnečné žiarenie. Inak slnečné žiarenie volá sa insolácia. A čo je? To je tepelná energia, ktorú atmosféra a sám povrch Zeme dostávajú zo Slnka. Ale dbajte, deti, Slnko nehreje vzduch. Vzduch sa hreje tak, že sa od Zemi dáva slnečná teplota a na ten spôsob sa zohrieva vzduch. Znamená, zopakujem, Slnko nehreje vzduch priamo. Hreje povrch Zeme a povrch potom zohrieva náš vzduch. Ďalej máme teplotu vzduchu. Čo je to teplota? Znamená, koľko je vzduch zohriatý. Musíme vedieť, že na celej našej planéte teplota nám nie je všade istá. Na póloch je vždy chladno. Na rovníku je vždy teplo. My máme to šťastie, že sa nachádzame pomedzi a preto máme aj teplé leta, aj chladné zimy. Taktiež teplota klesá s nadmorskou výškou. Spamätajte sa, deti, že sme to rozprávali aj na počiatku hodiny, keď sme vraveli, že v troposfére na kilometer nadmorskej výšky temperatúra klesá za 6,5 stupňa. Taktiež behom dňa temperatúra klesá a najnižšia je práve na úsvite. Veľký vplyv na teplotu vzduchu má aj druh podkladu. Prístroj, ktorý merá teplotu vzduchu, sa nazýva teplomer. Istotne ho všetci máte doma, aj mnohokrát ste ho mali v rukách. A jednotka, ktorá znázorňuje temperatúru, nazýva sa stupeň Celzia. Nasledovný je tlak vzduchu. Povrch Zeme je vystavený tlaku, ktorý pochádza z hmotnosti vzduchu. Tlak vzduchu klesá s rastúcou nadmorskou výškou, lebo je vzduch rečí a ľahší. Taktiež tlak vzduchu klesá aj zvyšovaním teploty.
Tlak vzduchu sa merá barometrom. Jednotka, ktorou sa vyjadruje, je milibar. Normálny tlak vzduchu má hodnotu 1013 milibárov. Ďalej máme vietor, ten nezbedný, ktorý nám často aj čiapku vie strhnúť z hlavy. Ale čo je to vlastne vietor? Vietor je horizontálne prúdenie vzduchu z oblasti vysokého tlaku vzduchu k oblastiam s nízkym tlakom. Vietor má svoj určitý smer prúdenia, rýchlosť a silu. Anemometer, to je aparát, inštrument presnejšie, ktorý merá rýchlosť vetra. V závislosti od dĺžky obdobia, v ktorom fúkajú, ako aj z oblasti, v ktorej sa vyskytujú, vetry sú rozdelené na stálne, pravidelné a lokálne. Hlavní predstavitelia týchto stálnych vetrov sú pasáty, západné vetry a východné vetry. Tieto stálne vetry fúkajú po celý rok v priestrannom pásme a vždy v istom smere. Pravidelné to sú monsúny. Tieto vetry fúkajú v určitom časovom období. Konkrétne tieto monsúny máme letné a zimné monsúny. Letné monsúny nám idú z juhu na sever, vlastne z morských oblastí, z Indického oceána na indický podkontinent a prinášajú spržky. V druhom období, čiže v zimnom období, celkom opačne idú. Idú zo severa na juh a prinášajú chladné a suché podnebie. Lokálne vetry, to sú košava, ktorá je v Srbsku, zvlášť v severovýchodnej časti, jugo, ktorý je typický za Jadranské more, tornádo, ktorý je typický napríklad v Spojených štátoch amerických. Tieto vetry fúkajú na menších územiach. Ďalej máme vlhkosť vzduchu. Čo je to vlhkosť vzduchu? To je prítomnosť vodnej pary vo vzduchu. Merá sa vlhkomerom alebo hygrometrom a vyjadruje sa v percentoch. Oblačnosť. S rastom nadmorskej výšky sa vzduch ochladzuje a vtedy sa zvyšuje aj vlhkosť. Keď vlhkosť vzduchu dosiahne maximálnu hodnotu, čiže 100%, prebytok vodnej pary prechádza z plynného do kvapalného skupenstva. Vznikajú malé kvapky vody a kryštály ľadu, ktoré vlastne utvárajú oblaky. Podľa tvaru rozlišujeme tri základné druhy oblakov. To sú cirrusy, alebo inak ich ešte voláme riasový druh oblakov, stratus, alebo vrstevnatý druh oblakov a cumulus, to je kupolovitý druh oblakov. Úmyselne som dala ešte aj nimbus, on nie je základný ako cirrus, stratus a cumulus, ale dala som, aby ste vedeli, že existujú okrem týchto základných ešte aj mnoho druhých. Často sa stáva, že máme kombináciu, že na našej oblohe môžeme vidieť aj napríklad kombináciu nimbusa aj cumulusa. Nimbo cumulus sa vtedy nazýva. Starí ľudia oveľa viacej dbali o prírode, oveľa viacej si všímali, čo sa stáva na oblohe a za to vedeli presne odhadnúť, aké bude počasie. Keď videli napríklad cirrusy, vedeli, že bude krásne, slnečné a bez dažďu počasie. Znovu, keď videli napríklad nimbusov, vedeli, že prichádza búrka, čiže to sú daždivé oblaky. Už keď sme rozprávali o tých dažďoch,
prišli sme aj na zrážky. Zrážky sa dostávajú na povrch zeme v kvapalnom alebo v tuhom skupenstve. Zrážky rozlišujeme vysoké a nízke zrážky. Sam názov vysoké zrážky nám vravia, že oni idú z vysoka, vlastne vylučujú sa z oblakov. To sú, všetci vieme, dážď, sneh, krúpy. Nízke zrážky, oni vznikajú pri samej vode. Rosa, námraza, inovať a poľadovica. Máte znázornený dážď, sneh, ktorého málo bolo tohto roku u nás, a krúpy. Taktiež krásny obraz rosy, sa vidia kvapôčky, inovať a poľadovica, ktorá nám vie robiť veľmi zlé veci, že máme ruky a nohy zlomené. No a teraz si v krátkosti len zopakujeme, čo sme sa naučili. Som si istá, že teraz už viete, že atmosféra je vzdušný obal Zeme. Viete aj to, že atmosféra sa pozostáva z viacerých vrstiev, ako čo je troposféra, stratosféra, mezosféra, termosféra a exosféra. Taktiež naučili sme sa, že vzduch je mechanická zmes plynov. Najviac máme dusíku, kyslíku a ostatných plynov. Ďalej sme rozprávali a verím, že ste pochopili, čo je počasie. Povedali sme, počasie je stav meteorologických prvkov v atmosfére nad určitým miestom. Rozprávali sme aj o prvkoch počasia. A to sú slnečné žiarenie, teplota vzduchu, tlak vzduchu, vietor, vlhkosť vzduchu, oblačnosť a zrážky. Milí moji žiaci, verím, že ste rozumeli, že ste sa naučili niečo nové. Poprosila by som vás, aby ste si zopakovali túto látku a sledovali, aké bude počasie. Urobili si takú malú domácu úlohu, kde budete týždeň sledovať zmeny v našom okolí. Ďakujem vám veľmi.